Karolína, Martina a Mária Terézia týždeň merali spotrebu vody vo svojich domácnostiach. Sme si zaznačovali, koľkokrát sa kúpeme, umývame si zuby alebo splachujeme. Zistili, že najviac vody sa v domácnostiach minie pri kúpaní a umývaní riadov. Tu môžete vidieť, že ja keď umývam umývačkou riadu, tak miniem 135 litrov za týždeň. Kajka ona umýva aj umývačkou, aj ručne a minie 545 litrov za týždeň. A Majka, ona umýva iba ručne a minie 710 litrov za týždeň. O spôsoboch, ako šetriť vodou, zložili pieseň a nahrali video, ktoré premietajú aj spolužiakom z iných tried. Cieľom projektu Modrá škola je rozšírovať vedomosti o pitnej i odpadovej vode. Organizátori sa tiež snažia vyhľadávať nadaných žiakov, ktorí sa môžu orientovať vo vodárenskom odvetví alebo si zlepšia komunikačné schopnosti. Na festival vody ich prišlo viac ako 30. Daniel a Dominik chceli zistiť, aké nápoje pijú žiaci ich školy. My sme sa opýtali 450 žiakov a najviac žiakov asi pije osladené nápoje. Na prvom stupni to bolo 40,7%. V sladených nápojoch potom odmerali cukor a jeho množstvo ukázali svojim spolužiakom na kockách cukru. Pitná čistá voda má 0 kociek cukru. Asi najviac cukru má Coca-Cola a iné kofoly, Pepsi, majú 15,5 kociek cukru. Keď sa dieťa musí zamyslieť nad vodou a jej vlastne širokým využitím, tak vtedy si začne vážiť samotnú tú vodu. Keď mali treba z tému čistenia odpadových vôd, tak sme im umožnili exkurziu, zúčastniť sa, pozrieť si, ako tá čistička vyzerá, ako funguje. Ďalšie súťaže začnú začiatkom budúceho roka a pridať sa môže ktorákoľvek škola na Slovensku. Kristián Čekovský, RTVS.